Adolf Hitler, meno, ktoré sa stalo symbolom zla. Ako sa syn rakúskeho colníka stal vodcom Nemecka. A rozpútal najkrvavejší konflikt v dejinách a spôsobil smrť miliónov nevinných. Toto je jeho príbeh. Adolf Hitler sa narodil 20. apríla 1889 v rakúskom meste Braunau am Inn. Jeho detstvo nebolo šťastné. Otec bol prísny a autoritatívny a často ho týral. Matka Klára bola jednou z jediných osôb v jeho živote, ktorá mu prejavovala lásku. Po smrti oboch rodičov Hitler skúšal štúdium umenia vo Viedni, no bol dvakrát odmietnutý a tak začal živiť nenávisť voči Židom, ktorých obviňoval zo svojho neúspechu. Po vypuknutí prvej svetovej vojny sa Hitler prihlásil ako dobrovoľník. Bol odhodlaný bojovník, no po porážke Nemecka v roku 1918 ho zaplavila nenávisť. Veril, že armáda nebola porazená na boisku, ale židovskými zradcami. V roku 1920 sa Hitler pripojil k nemeckej robotníckej strane a rýchlo sa stal jej hlavným vodcom. Svojou rečníckou schopnosťou dokázal strhnúť davy. V roku 1923 sa pokúsil zosadiť nemeckú vládu, no bol zadržaný a uvrhnutý do väzenia, kde napísal svoju knihu Mein Kampf. Ekonomická kríza v Nemecku pomohla Hitlerovi získať moc. A tak sa v roku 1933 stal kanclerom a onedlho si upevnil absolútnu moc. A 1. septembra 1939 Hitler napadol Poľsko, čím odštartoval druhú svetovú vojnu. Jeho cieľom bolo ovládnuť Európu a vyhľadiť tzv. Nepriateľov rasy, a to boli Slovania a Židia. A tak počas vojny spôsobil smrť miliónov Židov, Rómov a Slovanov v koncentračných táboroch. Holokaust sa stal jednou z najväčších tragédií v dejinách. V apríli 1945, keď sovietske vojska obklúčili Berlín, Hitler sa skrýval vo svojom bunkri, keď si uvedomil, že prehral. Tak spáchal 30. apríla 1945 samovraždu spolu so svojou manželkou Evou Braunovou. A tak Tretia ríša padla. Hitlerov odkaz je temný. Bol diktátorom, ktorý spôsobil obrovské utrpenie. Jeho príbeh je varovaním pred nenávisťou a ideológiou založenou na nadraďovanie jednej rasy. Na tieto dejiny nesmieme zabudnúť.